druhý najväčší makáč na tejto záhrade. No. Či pardon, prvý. Druhý najväčší odborník, po pani Vlaste samozrejme. Tak, tak. Ale musím povedať, že to je skúsený, veľa rokov fungujúci pestovateľ. A my sme sa tu bavili o petržlení, ktorý vysieval, na ktorý má naozaj taký veľmi praktický recept, pretože vieme, že petržlen, keď sa vyseje, až tak dobre nevskličuje. Čiže sú tam nejaké trhlinky a voľné miesta, ale pán Anton má recept, ako to k takému niečomu zabrániť. Ten recept není z mojej hlavy, musím povedať ešte to. Poradilo mi to jedna pani a naozaj to funguje. Semienka petržlenové nasypem do pančuchy, dám tú pančuchu do vlhkej zemi. Také tie dámske presítne pančuchy, no, jasné, aby jasné. To dýchalo. Podľa teploty tej pôdy, tak 7 až 10 dní sa to tam nechá naklíčiť. On za tú dobu naklíčí tak akurát, že už to má klíčky. On tak naklíčí a potom sa to vyseje. A výsledok je taký, ako vidíme tu. Že to perfektne zišlo. Ja som to videl na vlastné oči. Je to taký riadok, ktorý bol vysievaný tradične, čiže bez tohto zlepšováka. A musím povedať, že viac tam toho petržlenu nebolo, ako bolo. Ano, že on má problém troška s tým sklíčením. No, on potrebuje trvalé vlhkú zem. Alebo keď sa vytvorí takáto pôrka, tak tiež má problém s tým sklíčením. No. Tu naozaj vidíme, že je to priebežne zapojené a už v podstate funguje a naozaj je rozrastený presne tak, ako sa od neho očakáva v tomto období. Áno. Ale takúto metódu vysievania môžeme používať počas, ano, de facto počas celého roka. Celého roka, počas celej sezóny, tak bych povedal, na jeseň sa to dá zasiať a petržlen nezmrzne, pokiaľ není nejaká tuhá zima, a tu u nás nebývajú už posledné žiadne tuhé zimy. A na jaru, že raz, dva je taká vňať a petržlen, jak môj prst, paráda. Už mají. Mrkva takýto problém nemá, to je neznám. Ne, mrkva je neznám. Mrkva proste ide, nechávajú, že bárkedy. Áno, bárkedy. Tak to vidíte. Petržlen a mrkva, čistý nezmar.